Ahojte, vítam vás naspäť pri pokračovaní mojej rubriky Dana in Dubai z môjho nového, krásneho, svetlého a vkusného apartmánu. Ak ste videli prvú epizódu Dana in Dubai, tak určite viete, prečo sa z tohto apartmánu tak veľmi teším a aký rozdiel je to oproti tomu, v čom sme doteraz bývali. Ale tak vám poviem, že aj napriek tomu, že momentálne bývame vo svojom, tak k tomuto obrovskému momentu a milníku viedla taká klokatá cesta a museli sme prekonať toľko problémov, že sa mi to až nechce veriť. Každopádne, keď som sa sťahovala, tak som nečakala, že to bude jednoduché, ale ja som doslova posledné 2 týždne neriešila nič iné, len krízu za krízou, problém. Proste nechcem sa sťažovať. Ja som stále spokojná s tým, že som v Dubaji a že som sa takto rozhodla, ale čo je moc, to je príliš. O čom svedčí aj to, že som si dala 2-týždennú pauzu z Instagramu aj z YouTube, celkovo zo sociálnych sietí, pretože v mojom reálnom živote sa dialo toho toľko, že ja už som nemala mentálnu kapacitu a čas riešiť ešte aj môj online svet. Čiže ospravedlňujem sa vám, že som sa takto odmlčala, ale verte mi, že keby to nebola absolútna nevyhnutnosť, tak to nespravím. Ja som len prednedávnom natočila video o YouTube, o tom, ako ho monetizovať a rozvíjať a tam som prizvukovala, aké je veľmi podstatné, aby ste boli konzistentní, aby ste nepreskakovali publikácie a presne to som spravila. Čiže samo ma to mrzí, ale bohužiaľ život to takto zariadil. Ale som naspäť a som rada, že som prežila posledné 2 týždne a tak vám poviem, že za posledné 2 týždne som riešila viac problémov a diskomfortu ako za posledných 10 rokov, čo som žila môj usporiadaný a disciplinovaný život v Bratislave. Každopádne, mám vám o čom porozprávať v tomto videu, asi ho rozdelím na také 2 časti. V prvej vám poviem o mojom osobnom živote a hlavne teda o našom sťahovaní a v druhej časti vám poviem o mojej práci, ktorú absolútne zbožňujem a absolútne som sa v nej našla. Ak ste tu ale nové a ešte ma nepoznáte, tak vás tu srdečne vítam, moje meno je Daniela. Na Instagrame ma môžete nájsť ako Dana in Dubai, no a tu na YouTube publikujem každý týždeň. A kedysi viac o mode a sebarozvoji, ale teraz som sa zamerala na tieto moje lifestyleové vlogy a rubriku Dana in Dubai, v ktorej vám ukazujem vlastne taký nefiltrovaný a necenzurovaný život v Dubaji z pohľadu expata, ktorý tu v tomto momente žije 2 mesiace. Čiže ak vás to so mnou baví a nechcete si nechať ujsť ani moje ďalšie publikácie, budem veľmi rada, ak sa prihlásite na odber môjho kanálu. No a zapnite si aj notifikácie, taký ten zvonček hneď vedľa odberu, tak aby ste boli upozornené vždy, keď publikujem ďalšie video. Poďme sa ale teraz už pustiť do samotného videa a dať si taký story time, kde vám všetko vyrozprávam. Takže, najskôr to naše nešťastné ubytovanie. My sme teda prvý mesiac v Dubaji žili v Almanara hoteli, ako v takom dočasnom ubytovaní, kým si nájdeme niečo permanentnejšie, pretože keď si tu beriete dlhodobý nájom, tak sa musíte upísať na rok. No a tak sme to nechceli unáhliť, chceli sme si dať čas na také rozkúkanie a výber aj lokality, projektu, budovy, v ktorej budeme žiť. Pôvodne sme si vybrali jednu väžu na Sheikh Zayed Road, ktorá bola veľmi blízko priateľovej kancelárie, ale bohužiaľ v momente, keď sme sa rozhodli, že ju berieme, tak nám povedali, že 2 hodiny pred nami im niekto iný zavolal a teda tá jednotka, ten apartmán, ktorý sme si vybrali, už nie je k dispozícii. Čiže sme boli naspäť tam, kde sme začali a museli sme znova hľadať, chodiť na obhliadky, vyberať a podobne. Teraz sa nachádzam teda v jednom projekte, ktorý sa nám najviac páčil a na ktorého obhliadku, keď sme prišli, tak som bola úplne uchvátená, pretože sme vošli do tej miestnosti, do toho apartmánu a bol úplne zaliaty slnkom, mal výhľad na Burj Khalifu, úplne nová budova, ktorá stojí rok, čiže buď žiadny alebo jeden predchádzajúci nájomca. A tak som povedala, že dobre, tuto chcem bývať. Povedali nám, že v budove je 7 jednotiek na prenájom, teda pôvodne nám povedali, že to je takto. Čiže sme si povedali, že super, ešte si môžeme vybrať aj orientáciu, poschodie a skrátka byt, ktorý sa nám vyslovene páči. Keď prišlo na lámanie chleba, povedali sme, že teda chceme vidieť tých 7 jednotiek, aby sme si vedeli vybrať, tak nám povedali, že z tých 7 jednotiek je vlastne na prenájom len 5, pretože 2 sú ešte nepredané. No a developer neprenajíma priamo nepredané apartmány. Najskôr ich predá a potom nechá nových majiteľov ich prenajať. Čiže 2 byty boli automaticky mimo hry, no a z tých 5 3 byty boli na tej svetelnej strane s výhľadom na Burj Khalifu, ktorú sme my chceli, a 2 boli na tejto strane, a keďže hovorím tejto, takže áno, skončili sme na strane, ktorú sme presne nechceli, pretože tie 3 byty na druhej strane boli vlastnené nejakým pánom, ktorému sme sa nedokázali dovolať, dopísať a skrátka ho kontaktovať za 3 týždne. A bez toho, aby ste sa nakontaktovali na majiteľa toho bytu, si ho skrátka nemáte ako prenajať. A to sme neskúšali my osobne, ale firma, ktorá ho zastupuje a potrebovala jeho schválenie, či tie byty môže niekomu prenajať.
Skrátka sme sa mu nedovolali, čiže nám zostali na výber dva byty, ktoré boli na tejto strane, ktorá nie je svetelná a ktorá je vlastne, má výhľad na ďalšiu stavbu, pretože hneď vedľa sa stavia ďalšia budova a čiastočne vidíme teda Dubai Creek. Čiže sme si povedali, že dobre, nie je to žiadna katastrofa, síce nemáme stranu, ktorú sme chceli, ale stala sa nám budova a ten projekt páči, čiže zoberieme aj túto druhú stranu. Napovedali nám, že ten jeden byt nie je na prenajom, že majiteľ sa rozhodol, že tu teraz bude tráviť nejaký čas, čiže nám zostal zo 7 jeden jediný byt na výber. Tak sme sa naň išli pozrieť a tak ako som bola nadšená z tých svetelných bytov na druhej strane, ktoré som videla úplne prázdne a ešte neprenajaté, tak táto jednotka, v ktorej momentálne bývame, bola pred nami prenajatá niekomu, predpokladám, že nejakej rodine, a ja keď som pošla, ja som bola taká zhrozená, až som povedala, že absolútne nie, toto neberieme, pretože ja som tak špinavý byt v živote nevidela. Steny boli kompletne pokreslené, boli tu porozhadzované smeti a jedlo po zemi v miestnostiach. V jednej izbe bola jedna manželská posteľ a detská postielka, v druhej izbe bola ďalšia manželská posteľ. Ja skrátka neviem, ale usudzujem, že tu žili asi 4 dospelí ľudia a jedno dieťa. Tá jednotka, ten byt bol v katastrofálnom stave, ale tým, že bol vlastne jediný k dispozícii, ktorý sme si mohli prenajať, tak sme si povedali, že dobre, aj tak, keď sa striedajú nájomcovia, tak majiteľ vždycky zaplatí kompletné upratovanie a aj malovku. Čiže sme si povedali, že nepozerajme na to, v akom hroznom stave je ten apartmán, ale na to, že keď bude uprataný, prázdny a čistý, tak to bude OK. Čiže sme to zobrali aj kvôli tomu, že my sme vlastne nemali žiadne iné možnosti. Celé toto sa odohrávalo behom 3 týždňov, čiže my sme si na to nechali dosť času, ale my sme sa nedokázali na ostatných majiteľov tých bytov nakontaktovať, alebo neboli ešte predané tie byty. Skrátka, vždy tam bola nejaká komplikácia, asi 7 na výber, nás zostal jeden jediný. A my už sme boli tak blízko odchodu do Indie, že my už sme nemali čas hľadať nič iné a hlavne teraz je tu vrchol sezóny, čiže všetko je prenajaté. Čo na jednej strane hrá do karát investorom a majiteľom bytov, ale na druhej strane tým konečným užívateľom a nájomcom to komplikuje život. Každopádne, zobrali sme túto jednotku s tým, že nám slúbili, že počas 2 týždňov, čo budeme v Indii na Diwali, tak nám to tu pekne upracujú, vymalujú a že keď prídeme, tak ten apartmán bude vyzerať ako nový. Čiže my sme odleteli na Diwali do Indie a každý deň sme kontrolovali, či sa ten byt pripravuje, či ho upratuje a tak ďalej a stále nám hovorili, že áno, it's in progress, bla bla bla. Skrátka, každý deň nám potvrdili, že áno, pracuje sa na tom. No a predtým, ako sme doleteli, nám povedali, že zarezervujte si tak na deň 2 hotel, pretože ešte potrebujeme niečo na tom byte dokončiť. Tak sme si povedali, že dobre, deň 2 nič nemení, tak sme si bukli hotel v centre a už sme sa tešili, že vlastne 2 dní potom, ako prídeme z Indie, sa nasťahujeme do nového. No a v deň, keď sme prileteli večer, sme im volali ešte raz pre potvrdenie, pretože sme sa chceli uistiť tým, že sme videli, v akom katastrofálnom stave bol ten byt, či ho upratali a dali do pôvodného stavu. A oni nám povedali, že vlastne majiteľ toho bytu nezaplatil za upratovanie a malovku a oni ešte ani nezačali. Čiže my sme sa mali na ďalší deň sťahovať a oni nás 2 týždne vodili za nos, že sa na tom pracuje a my sme sa až v deň, keď sme sa vlastne check-inli do hotela, dozvedeli, že ten náš apartmán absolútne nie je pre nás pripravený, že ešte ani len nie je odnesený nábytok po predchádzajúcich nájomcoch. Čiže sme si povedali, že to musíme zobrať do svojich rúk. Horko ťažko sme získali priamy kontakt na majiteľa toho bytu, donútili sme ho zaplatiť a začalo sa na tom pracovať. Deň, keď sme sa mali sťahovať, ja som ráno zbehla do IKEA, kúpila som madrace, posteľ a závesy, plus som priplatila za expresný dovoz a aj zostavenie v ten deň večer, keďže my sme sa v noci mali nasťahovať a prvú noc tu spať. Bohužiaľ okolo obeda nám volala tá upratovacia čata, ktorá sem prišla upratovať, že im nejde elektrina a voda, za ktorú sme ale zaplatili, ale nás nezapojili. Čiže ďalší problém, nemali sme elektriku, vodu, čiže tí upratovači, ktorí prišli, tu nemali ako upratať, tým pádom tu bolo neupratané a večer nám mali priviesť IKEA nábytok. Čiže my sme v momente začali riešiť, prečo nám nezapojili devu, čo je voda, elektrina, pretože nielen sa tu nedá upratať, ale hlavne sa tu nedá žiť, keď nemáte elektrinu a vodu. Ja som na druhej strane sa pokúšala prehodiť dovoz a zostavenie toho nábytku z IKEA, čo sa mi nepodarilo, pretože som zaplatila expresne za ten istý deň a už to mali naložené v kamióne a povedali, že minimálne nám to vyhodia a ak chceme postavenie iný deň, tak za to znova budeme musieť zaplatiť.
Ďalšia vec, my sme nemali ten apartmán pripravený na naše nasťahovanie, čiže my už sme boli check-outnutí z hotela a potrebovali sme sa check-inúť niekde inde, skrátka niekde prespať, čiže ja som zháňala zase iné ubytovanie pre nás. Skrátka to bol taký chaos a toľko komplikácií, že ja ani neviem, z ktorej strany vám to mám vysvetliť, že ono sa to jedno na druhé celé napájalo a vždy niečo nevyšlo a museli sme proste veci prehadzovať, stále riešiť nejaký problém, prečo jedni nespravili to, druhí nezapojili hento. No skrátka absolútny chaos. Čiže my sme sa znova check-inli na ďalší hotel, toto sme poprehádzovali. Ďalší problém, ktorý sme riešili, že keď už sa nám konečne podarilo to tu upratať, dať doviesť ten nábytok, tak závesy, ktoré som kúpila, to nesedeli, pretože ja som si myslela, že tá štandardná veľkosť závesov z IKEA bude všade sedieť, ale toto je tak vysoké a široké to okno, že sme si museli dať spraviť závesy na mieru, lenže to, keď nám prišli pomerať a potom nainštalovať, boli takmer 2 týždne, čiže ja som doslova bez preháňania 2 týždne poriadne nespala, pretože to bolo toľko svetla a taký hrozný hluk zvonku, že aj keď sme si dali štuple do uší a dali sme si takú tú masku na spanie, už sme sa jeden na druhom smiali proste ako vyzeráme, ale to skrátka nedalo. Čiže teraz nám konečne po 2 týždňoch nainštalovali závesy. Prvú noc sme normálne spali, pretože nie len, že tam nebolo toľko svetla, ale závesy naozaj aj odhlučnia tú miestnosť. Podobne ako závesy, trvalo takmer 2 týždne, kým nám zapojili internet a to som si myslela, že v Dubaji to funguje tak, že nám zapoja ten internet takto behom jedného dňa, ale maximálne 48 hodín, čo bolo aj sľubované. A čo sme si aj zaplatili, ale bohužiaľ 2 týždne sme sa s nimi naťahovali, aby nám ho prišli zapojiť. Keď už nám ho aj zapojili, tak nezapojili také, ako som potrebovala. Ja som stále nemohla odtiaľto pracovať a robiť WhatsApp cally. Keď nám už nainštalovali po 2 týždňoch internet, v ten deň ešte bežala, menila som firmu, ktorá nám poskytuje internet a priplácala som sa drahší, silnejší a výkonnejší, aby som vôbec bola schopná z tohto bytu pracovať. No a nejdem už asi ani pokračovať, aj keď sa toho stalo ešte oveľa viac, ale nechcem z tohto videa spraviť nejakú sťažovaciu seansu a vyplakávať vám tu, aký mám ťažký život. Toto je proste súčasť života, hlavne keď sa presťahujete, keď začínate úplne od nuly a v cudzej krajine. Čiže it is what it is, beriem to ako jednu veľkú lekciu, tak vám poviem, že bola to výzva, pre mňa osobne bola to výzva pre náš vzťah. Boli sme 2 týždne v konštantnom diskomforte a riešili sme toľko problémov, ako za posledné 2 roky nášho vzťahu nie. Čiže wow. Ja len dúfam, že odteraz to bude už len lepšie a lepšie. Bývame, mám tu základ, ktorý potrebujem. Fakt, že ja si uvedomujem, že som vám v týchto videách zatiaľ neukázala nič z toho krásneho turistického Dubaja, pretože ja odkedy som prišla, som v úplnom survival móde, že riešim len základné životné potreby, aby som sa vyspala, aby som sa najedla, aby som mala odkiaľ pracovať. Ale verte mi, že v rámci tejto rubriky určite prídeme aj k tým príjemnejším veciam a ukážem vám tie krásy Dubaja, čo tu robiť, kam sa ísť pozrieť a tak ďalej, ale skrátka tieto začiatky boli také. Teraz už bývame, mám tu posteľ, máme závesy, čiže sa máme kde vyspať. Na druhej strane do tejto miestnosti som si kúpila pracovný stolík, stoličku, mám tu silný internet, čiže mám kde pracovať a to je pre mňa osobne absolútny základ. A viem, že možno pre niekoho by bol základ sedačka a telka, to ja nepotrebujem, čiže mám posteľ a mám pracovný kútik. To na začiatok stačí a zvyšok budem riešiť postupne. No, takže začneme takto. Kuchyňa, tá v byte už bola, čiže aspoň tu sme nemuseli kupovať v rámci spotrebičov, čiže tuto bola plotenka a tuto v tejto skrini máme práčku. Tuto je ten môj pracovný kútik, ktorý som vám spomínala. Obidve veci z IKEA, veľmi pohodlná stolička, veľmi odporúčam. A tento stolík si vlastne môžete nakombinovať, čo chcete, či 2 skrinky, alebo len nohy. Ja som si zobrala z jednej strany nohy, pretože tu mám zásuvky, aby som si mohla počítač, mobil a všetko sa tam nabíjať. A tuto som teda zvolila takýto šuflík na knihy, písanky, diare a tak ďalej. Tu som natáčala, čiže môj tripod, tuto máme ešte nejaké kufre. Tuto máme viac kufrov a vecí ešte nevybalených. Jedna kúpeľňa a druhá kúpeľňa. To je taký štandard dubajských one bedroomoch, čiže dvojizbákov. No a spálňu vám ukazujem trošku neskôr, keď už nám tu konečne namontovali tieto závesy. Keď som kúpila tie z IKEA, tak líšta by musela ísť sem hore, ako keby nám to zobralo, ukážem vám to takto zo spodu, dobrých 20 cm z izby, čiže sme si ich dali spraviť na mieru a úplne ku oknu, aby nám to vôbec neubralo z veľkosti tejto izby, ktorá je už aj tak dosť malá a vyzerá to podľa mňa oveľa lepšie.
Dala som si inak presne takú istú farbu, ako som kúpila rám postele. Úplne obyčajná posteľ z IKEA s takýmto béžovým rámom. Ešte sú k nej aj také 2 šuflíky, ktoré ale boli kompletne vypredané, čiže tie dokúpime až keď ich doskladnia. A ako vidíte, ešte tu nemáme nič, ani poriadne vankuše a perinu, len takúto jednu prikryvku, čiže všetko sa bude postupne dokupovať. Ale z týchto závesov sa úplne najviac teším, pretože konečne sa tu vyspíme. No a čo sa úložných riešení týka, tak to boli takéto 3 vstavané skrine, čo sa javí ako veľa miesta, ale jednu má priateľ, tieto 2 mám ja a tak vám poviem, že sme síce do tohoto oproti môjmu bratislavskému bytu, kde som mala vlastne celú miestnosť ako šatník, je celkom umenie. Pomôžu ešte tie 2 šuflíky pod tou postelou a určite plánujem ešte nejaké úložné riešenia sem dokúpiť, pretože tých vecí je viac ako priestoru. No a keď už sa bavím o mojom apartmáne, tak mám pocit, že tu musím adresovať asi najčastejšiu kritiku, ktorú v komentároch dostávam, a to, že síce robím v Dubaji s nehnuteľnosťami realitnú maklérku, ale nebývam vo svojom. Čiže v prvom rade uvedome si rozdiel medzi investičnou nehnuteľnosťou a vlastným bývaním. Jedno vám peniaze zarába, druhé vám peniaze žerie. Keď to poviem úplne zjednodušene, aby to všetci pochopili. Na druhej strane, keď si vyberáte investičnú nehnuteľnosť, stačí, keď sa budete rozhodovať hlavou na základe čísel a štatistík, čo vám najlepšie bude zarábať. Keď si vyberáte svoje bývanie, okrem čísel hlavne musíte prihliadať na to, kde sa dobre cítite a vyberať si, tak poviem, srdcom, intuitívne a emocionálne, skrátka, kde si viete predstaviť svoj život. Ja bývam v Dubaji 2 mesiace aj s cestami. Vám sa zdá inteligentné, aby som si ja teraz kupovala svoje bývanie, keď sa mi tu momentálne páči asi 6 alebo 8 rôznych oblastí, kde by som si vedela predstaviť život, veď kupovať bývanie v meste, kde som 2 mesiace, absolútne nedáva zmysel. Zároveň vás pripravujem aj do budúca na to, že tak skoro ma v svojom vlastnom neuvidíte, pretože všetky peniaze, ktoré tu zarobím a ktoré som doteraz ušetrila, idú do investícií. A to nehovorím len do investičných nehnuteľností, ale celkovo do zveľaďovania a budovania môjho investičného portfólia. Ja si plánujem svoj životný štandard držať veľmi pri zemi, zatiaľ čo peniaze, ktoré budem mať, pôjdu do investičných nehnuteľností, ktoré nechám zarábať, ktoré možno častokrát budú krajšie, väčšie a luxusnejšie ako to, v čom bývam, ale ja som úplne v pohode s týmto rozhodnutím a ak to niektorí z vás nechápu a za to ma kritizuje, to úplne v poriadku. Kto si vie spočítať 2 a 2, tak to bude chápať. A týmto by som túto tému uzavrela. No a keď som tu už otvorila tému práce, tak sa musím veľmi v rýchlosti povenovať, pretože ľudia, ja som objavila kariéru môjho života v 33 rokoch. A ja som sa tak našla v realitách, ako som sa nikdy v práve nenašla, a som neskutočne šťastná, že sa to stalo, pretože tak vám poviem, že ja som po minulé roky nikdy nezavidela ľuďom ich materiálne veci, ale skôr keď som videla, že niekoho naozaj naplňa kariéra, ktorú robí a vidí v nej zmysel. A ja sa momentálne budím s rovnakým pocitom, že ma baví to, čo robí. Inak na margo zmeny mojej kariéry vám musím posnúť jedno obrovské životné múdro, ktoré sa mi teraz už druhýkrát na 100% osvedčilo, a to, že nenechajte sa odradiť konkurenciou. Ja keď som sa rozhodla seknúť s právom a robiť tú realitiačku, veľa ľudí mi hovorilo, to už v Dubaji robí toľko ľudí, je tam cez 17 000 agentov, nemá šancu sa presadiť, a som tu niekoľko mesiacov a predávam jedna radosť. To isté som počula, keď som sa rozhodla začať s YouTubeom. Nemáš šancu na YouTube, začínaš neskoro, už máš 30 a po 2 rokoch mi YouTube zarábal lepšie ako moja právnická kariéra po 12. Nenechajte sa odradiť. Pod slnkom je miesto pre každého. To, že to robí veľa ľudí, neznamená, že vy neúspejete. Môžete to robiť inak, môžete to robiť lepšie, môžete to robiť konzistentnejšie, skrátka. Nenechajte sa takýmito rečami odradiť. Keď niečomu vy osobne veríte a ste o tom presvedčené, nepočúvajte okolitý svet. Správte sa tak, ako vy uznáte za vhodné. Verte svojej vízii, pretože ono to nemôže zle dopadnúť. Ak to nepôjde, tak ste sa niečo poučili a viete, že toto možno nebude cesta pre vás. A ak to pôjde, tak to môžete ďalej rozvíjať a na tom stavať. Ale keď nevyskúšate, tak nikdy neviete, a podľa mňa je lepšie možno oplakávať veci, ktoré ste spravili a nevyšli, ako veci, ktoré ste nikdy nespravili a neviete, ako by boli bývali dopadli. A ja naozaj nechcem znieť ako nejaký lacný motivačný guru, skôr žiť to, čo hovorím, a myslím si, že to aj robím. Takže ja len verím tomu, že možno tým, aké v úvodzovkách šialenosti vymýšľam vo svojom živote ja, akým spôsobom vychádzajú a ako si ten život formujem a dizajnujem, inšpirujem aj vás.
vystúpiť z tej svojej komfortnej zóny a dovoliť si pre seba vytvoriť iný život, taký, ako to si vždy snívali, pretože ľudia zväčša vidia len tie výhovorky, prečo to nespraviť, ale nezamyslia sa nad tým, že a čo ak to vyjde? A viete, že to niekedy môže výjsť? Skrátka skúste a uvidíte. Ak to nepôjde, môžete zmeniť stratégiu, môžete zmeniť cieľ. A ak to pôjde, tak máte to, o čom ste vždy snívali. Takže toľko k môjmu sťahovaniu k práci a teraz vás idem zobrať na jeden zaujímavý pracovný event, na jednu spúšťačku od jedného z developerov, s ktorými spolupracujeme a bolo to tam celkom šialené, čiže poďte pozrieť. Zdravím vás z môjho prvého sales eventu, spúšťačky nových 2 budov v projekte Azizi Venice, kde som cez víkend predala 3 apartmány mojim klientom. Čiže dnes som sem prišla vybojovať im tie najlepšie jednotky, ktoré si vybrali. Idem vám ukázať, ako to tu vyzerá. Inak Azizi Venice je krásny lagúnový projekt a je vhodný pre tých, ktorí síce chcú nejaký apartmán pri vode, ale nemajú na 300 a viac tisícové apartmány pri mori. Bude to obklopené lagúnami a rozdiel medzi lagúnom a kanálom je taký, že v lagúnach sa dá plávať. Bude to azúrová, čistúčká voda a vlastne tam bude prístup na pláž z každého miesta. Vlastne budete obklopení plážami a ako keby takým obrovským bazénom. Azizi Venice je ako keby také malé mesto v meste. Čiže sa tam pobytuje až 40 000 ľudí, či už turistov alebo rezidentov. No a okrem toho, že to je teda obklopené lagúnami, tak je to blízko metru, ktoré sa tam čoskoro bude spúšťať. Je to hneď vedľa Al Maktoum letiska, čiže nového najväčšieho svetového letiska, čiže super prepojenie a dostupnosť. No a okrem toho je tento projekt zaujímavý aj tým, že v strede postavia operu. A bude to 3. najväčšia opera sveta, čiže tam bude naozaj bohaté kultúrne vyžitie, budú tam koncerty, opera, balet a tak ďalej. Bude to také rušné, okrem toho tam bude obrovský bulvár, čiže obchodné centrum a veľa klubov, kaviarní, reštaurácií a tak ďalej. Čiže budete odtiaľ mať prepojenie aj do downtown Dubai, k moru, ale aj ak sa rozhodnete nikam neísť, tak všetko budete mať priamo v komplexe. No a ceny sú absolútne bezkonkurenčné. Tam štúdia začínajú na 480 000 dirhamov, čo je nejakých 120 000 eur. A one bedroomy, čiže dvojizbáky, tam začínajú už od 870 000. A tie 2 budovy, ktoré sa dnes spúšťali, sa kompletne vypredali behom pár minút, ale ak by vás tento projekt zaujal, tak ma kontaktujte, pretože budú tam aj ďalšie spúšťačky. Oni totiž to nespúšťajú celý ten projekt naraz, ale predávajú ho budovu po budove a zatiaľ všetky, ktoré spustili, sú kompletne vypredané. Čiže to len svedčí o tom, aký obrovský potenciál, investičný potenciál tento projekt má. Takže dnešný sales event, super skúsenosť. Ja som nečakala, že to bude také šialené, ako to ráno bolo, ale to sa naozaj spustilo a ak ste videli Wolf of Wall Street a ten adrenalín, keď sa spustí burza, tak takto nejako to tu dnes vyzeralo. Čiže fajn skúsenosť, na budúce už znova budem vedieť lepšie a budem vedieť, čo očakávať. Ale podarilo sa mi kúpiť byty a krásne byty pre všetkých mojich klientov. Čiže spokojnosť a môžem ísť domov. Event spolu. Yes. So, Hani, explain, when there is just number 2, what does it mean? So it means that the license plate is from one of the members of the royal family, and as you can see, it's from Al Quwain, and this means that given that he has a gold car park and the registration plate, he is definitely one of the members of the Al Maktoum family. Dvojka sa tu často nevidí. Ešte nejaké dvojčíslia niekedy na cestách zahliadnem, ale dvojka, to musí byť niekto naozaj prominentný z Royal Family.
Zvyšok týždňa som strávila klientskými stretnutiami na tých najkrajších miestach. Napríklad toto je Address Fountain Views Hotel a toto zase Hookah reštaurácia v Dubai Mole s top výhľadmi na fontánovú show. Okrem toho sme ešte párkrát museli zavítať do IKEA a presťahovať posledné drobnosti, aby sme sa už konečne mohli sústrediť aj na iné veci ako sťahovanie. Takže od budúceho vlogu to už bude určite zaujímavejšie. Takže dúfam, že vás dnešné video bavilo. Ak áno, nezabudnite mi dať like a môžete ma tiež sledovať na mojom Instagrame ako Dana in Dubai, kde po dvojtýždňovej pauze teraz už plánujem naozaj pravidelne publikovať a budem tiež veľmi rada, ak sa ma zapnete aj presne takto o týždeň vo štvrtok o 6. No a na čo sa môžete najbližšie tešiť? Samozrejme takéto lifestyle vlogy, ale plánujem natočiť veľmi špeciálne video a to predsudky o Dubaji a o moslimskom svete, ktoré budem natáčať s mojimi kolegyňami, kde vám zodpovieme vaše najčastejšie predsudky. Čiže ak nejaké predsudky o Dubaji máte, dajte mi ich do komentára, ja sa im pomenujem v budúco týždňovom videu. Majte sa zatiaľ krásne, ahojte!